Dobre, takže ideme na divácké otázky. Začnem Petrom Pelegrínim. Daniela sa pýta, čo je pre silný štát lepšie? Šimečka premiéra, vy prezident, alebo vy premiéra, kočok prezident? <laughs> ja premiér a potom nejaký dobrý prezident. Matúš na pána Šimečku. Či už sa doučil svoj volebný program, konkrétne o interrupciách? Ďakujem za tú otázku, Matúš. A... Na začiatok chcem povedať, že bez mučenia priznávam, že nikto nedokonalý, všetci robíme chyby, aj my sme to mali nejasne napísané v tom programe, o akú lehotu v prípade interrupcií ide. Došlo tam k nerozumeniu, aj pán Matovič, aj pani moderátorka si mysleli, že ideme zrušiť tú lehotu, kde si ešte môže žena požiadať o interrupciu v prípade zdravotnej indikácie. To čo, čo je nezmysel, lebo to už zrušil aj ústavný súd. Ide tam o 6 mesiacov medzi jedným prerušením tehotenstva umelým a druhým. A v tejto chvíli, áno, tam, tam došlo k nedorozumeniu. Ani ja celý náš program, ktorý má desiatky, 150 strán, desiatky opatrení, niekedy ani mne to v tej chvíli nebolo úplne jasné. O, o Dobre, ide takže prepísali ste to v programe Prepis... a neplánuje to... progresívne Slovensko neskôršie interrupcie ako sú dnes. Nie, nie, to je veľmi môžené. dôležité, aj som to povedal v tej relácii, je dôležité vedieť, že tých 12 týždňov, tie 3 mesiace, s tým absolútne nechceme nič robiť. Jediná tá lehota, ktorá sa, ktorú chceme zrušiť, je, čo sa týka málo prípadov, ale je medzi dvoma prerušenie tehotenstva v prípade napríklad opakovaných znásilnení v rodine. Alebo pod... Je to málo prípadov, ale našim cieľom je pomôcť, že nám odbúrať všetky tie obmedzenia k tomu, aby sa mohla slobodne rozhodnúť o svojom tele. Marek, je podľa vás normálne fyzicky napadať človeka v aute, keď čokoľvek vykrikuje na ulici? Nie, nie, je to normálne, ja to absolútne odmietam a nikdy by som sa k takému niečomu neuchýlil. Tanka, či si myslí, že je v poriadku, ak muž, ktorý sa identifikuje ako žena, súťaží v kategórii žien, ako by to vysvetlil svojej cére úspešnej športovkyni. Neviem, kde sa to deje. Ani na Slovensku to nie je možné. Ani my to nechceme, aby to bolo možné. To je skôr akoby otázka na športové zväzy alebo tak v zahraničí, nie u nás. V Spojených štátoch je to veľká téma. Je to veľká téma. Je to veľká téma. Treba povedať, nie. že tiež sa to netýka žiadnych tisícov ľudí, ale je to tam veľká téma. V Spojených štátoch je to téma, u nás nie. Patrik, mala by sa Ukrajina vzdať svojho územia v prospech dosiahnutia mieru? Ja som presvedčený, že Ukrajina a Moskva, teda Rusko, by malo konečne sa vôbec pokúšať diskutovať o tom, ako nastoliť mier a bude len na rozhodnutie jednej a druhej strany, či k nejakému mierovému riešeniu prídu. Ale to musí byť rozhodnutie suveréne Ukrajiny. Nemôže to byť asi nadiktované a zo Slovenska vôbec nie. Pretože ja to vždy hovorím smerom na Slovensku. A každý, kto takto jednoducho rozmýšľa, dovolte mi to len povedať naozaj v krátkosti. Predstavte si, že by nám niekto zabral časť nášho územia, my by sme ho chceli naspäť, ako sú hrdí Slováci, chceli by sme sa brániť a niekto by nám odkázal napríklad náš sused, Česko, v tomto prípade ako keby my sme Slovensko odkazovali Ukrajine, že viete čo, nechajte to územie tomu, kto vás napadol, aby bol mier. No nie som si istý, že by som ako Slovák s takýmto odkazom nejakej malej krajiny, ale Slovensko súhlasil. Tu, ak môžem, tu musí byť jednoznačná odpoveď, že nie. Čo by to bolo za precedent, čo by to bolo za signál do budúcna, že si krajina Rusko v tomto prípade, pretože je väčšie a má väčšiu armádu, môže beztrestne ukrojiť časť územia a potom Ukrajina sa toho územia vzdá, aby, aby dosiahla prímerie. Veď to, je, to bol veľmi zlý signál. Ja som presvedčený, že Ukrajina má zvýťaziť a má mať kontrolu nad svojim suverenným územím, tak ako je uznané v medzinárodnom práve. Klaudia, ste ochotní sa vzdať registrovaných partnerstiev, ak by ste museli vytvoriť vládu z KDH? To je častá otázka. Moja odpoveď je, že registrované, respektíve životné partnerstva sú pre nás priorita, lebo je to dôležitá politická hodnota. Rovnosť. To nie je kultúrna vojna, to nie je ideológia, konkrétna pomoc tisícom, desať tisícom našich spoluobčanov, ktorým vieme pridať práva, zlepšiť kvalitu života a nikoho iného to nič nestojí. Čiže preto je to pre nás dôležité. Zároveň ale hovorím, že hociakom inom bode programu alebo v inej otázke my si nekladieme podmienky tohto typu alebo kreslíme červené čiary, že iba toto tam musí byť, inak nevstúpime do vlády. Nechajme to na povolebnom vyjednávaní. Čo sa týka KDH, mňa mrzí, že oni to postavili takto vyhrotenie, že s progresívnym Slovenskom nie, lebo chce životné partnerstva. Podľa mňa je to nezodpovedné. Je to nezodpovedné, lebo to berie ľuďom nádej, že je možné vyskladať nejakú vládu bez Roberta Fica. Ja by som to takto nepostavil, ale stále budem veriť do poslednej chvíle, že KDH je v zásade prozápadná demokratická strana, ktorá nechce nábrať Roberta Fica a budeme sa o tom rozprávať. Pán Pelegrini, keby sa hlasovalo o registrovaných partnerstvách s názvom registrované partnerstvo, tak ste proti? Áno, to by hlas teraz nepodporil. Určite my sme za riešenie životných situácií, tak ako to už sme boli tesne predtým, tým, aby sa to podarilo spraviť. Mňa mrzí, že to pani ministerka Dubovcová stiahla z parlamentu. To by sme boli podporili. Števo, mali by európsky socialisti vyhodiť smer? Pokiaľ smer sa spreneverí ideológii e, sociálnej demokracie ako takej, tak ak na tom zliadnú nejaké odbočenie od tejto ideológii, tak určite. Vy sa veľmi venujete európskej politike, takže určite to viete posúdiť. Tak máte že... informácia aj od partnerov. Stretli ste sa s nemeckým kancelárom. Pozrite, predpokladám, nie že predpokladám, viem, že veľmi pozorne sledujú každé vyjadrenie vo vzťahu k zahraničnej politike, k domácej politike. E aj k menšinovej politike a tak ďalej. Ale myslím si, že takisto budú čakať, ako dopadnú voľby. Veci predsa nemôžu vyhodiť dopredu potenciálneho premiéra. A tam neviem, či nepreváži potom ten fakt, že môžu mať sociálno-demokratického premiéra bez ohľadu na to, že ho predtým kritizovali. Viktor Orbán bol podobne častokrát napríklad, kritizovaný napríklad, zo strany. Ale by ho potom aj EPP vyhodilo. Napríklad. EPP, ale tiež to trvalo. Trvalo. Dušan, čo je väčšia hrozba pre Slovensko? Korupcia alebo katotalibanstvo? To sú skvelé otázky. E, obidve, obidve považujem za, za nebezpečné. Korupciu, ktorú sme videli v posledných rokoch, uniesla štát. A neviem, ako to ten, ako to ten dotyčný napísal. Podľa mňa každá ideológia, ktorá potláča základné ľudské práva, napríklad rovnosť, ktorá útočí na, na ľudí len preto, lebo sú iní, je pre každú zdravú spoločnosť nebezpečenstvom. Ja len pre vyjasnenie. Dušan to napísal takto. To je otázka z, ja to neba, z Instagramu. Čo ja ja je väčšia ja pre tak... Slovensko korupcia alebo kato Ja sa takto neviadrujem a obidve považujem za nebezpečné. S korupciou máme veľmi zlé skúsenosti a korupcia je niečo, čo je systém. To druhé je niečo, čo je názor, podľa mňa, nebezpečný a, a ideológia, ktorá, podľa mňa... Akt... To správne rozumiem, smeruje k potláčaniu práv a to je rovnako nebezpečné. Ešte pre oboch. Milan, uvedte jeden bod programu vášho oponenta, za ktorý by ste zahlasovali? <hým> <hým> neviem, ja ale neviem, či to tam máte, ja som nečítal váš program, ale ak tam máte niečo, posilniť starostlivosť o zdravotne ťažko postihnutých alebo tých, ktorí sa o zdravotne ťažko postihnuté detičky alebo rodinných príslušníkov starajú a treba im pomôcť viac, ak to tam máte, tak to by som určite podporil. No, ja by som podporil asi, teda tiež nepoznám, detálne nečítal som program hlasu, ale tak ak tam je niečo o jasnej zahranično-politickej orientácii v zmysle ukotvenia to v Európskej únie a NATO, tak to by som jednoznačne podporil. Láďo, kto je pre nich politickým vzorom? Nesnažím sa na nikoho podobať a ani nechcem teraz sa prirovnávať k nejakým našim významným slovenským dejateľom. Snažím sa to robiť úprimne od srdca, tak ako, ako mi to káže moje svedomie a vedomie a ja naozaj robiť všade, kde som najlepšie, ako viem, ale naozaj nechcem sa na nikoho podobať a chcem odkázať aj každým jedným, že... My Kto To sa... je pre vás inšpiratívna osoba a osobnosť? Viete, viacero politikov, nebudem ich menovať, ale tých pánov politikov, ktorí napríklad stáli za projektom, že dokázali zjednotiť krajiny Európy do jedného projektu, alebo politici, ktorí dokázali zabrániť vojnovým konfliktom tým, že vážnosťou svojej osoby dokázali za jeden stôl dosiahnuť, alebo dostať týchto veľkých štátnikov. Ich bolo viacero v tej západnej Európe. To sú ľudia, ktorí mne momentálne chýbajú, pretože dnes sa skôr k moci dostávajú ľudia, ktorí lepšie ovládajú sociálne siete a nie tí, ktorí by spôsobili to, čo ja túžim, že znovu sa vráti, že keď takíto ľudia prehovoria, tak národ stíší sa a počúva. Takíto ľudia sú pre mňa inšpiráciou a je ich viacero, preto jedného nevymenujem. Hmm. U mňa tiež pochopiteľne ich veľa, lebo relatívne, uh, relatívne viac. Tak z tých slovenských dejín jednoznačne, tak uh, to sa asi zhodneme, že, uh, že, že Štefánik je niekto, na koho naozaj akoby že bol svetobčan, európan, to všetko. Václav Havel by som určite povedal. E, zo z tých súčasných ukrajinský, pre, ukrajinský, prezident Zelenský sa spôsob za odvahu, akým čelí ruskej agresii, že neutiekol z Kieva. Naopak v tom slávnom videu povedal, že ja nepotrebujem odvoz, potrebujem municiu. Tri dní po tom, čo Rusi napadli Ukrajinu a čo, to vyzera, čo vtedy vyzeralo, že ho idú zabiť. Rovnako mi napríklad bol sympatický aj, aj spôsob ako premýšľala, ako hovoril o politike, ako vládol Barack Obama, americký prezident. Ale napríklad aj v Bruseli mám veľa kolegov, ktorí sú pre mňa inšpiráciou vo vedení Európskeho parlamentu alebo v Európskej komisii, alebo napríklad aj francúzsky prezident Macron, ktorý teraz pred dvoma týždňami ma prijal v Elizejskom paláci. Tiež by som povedal, že je to, že je to významný politik a môžeme sa od nich všetkých učiť. No a od Lukáša posledná, podľa mňa sa aj viete typnúť. Vedia si predstaviť spolu vládnuť? rozhodnú voliči. Tak. Souhlas. Tak ďakujem. Aj my. Ďakujem pekne. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.